Rozpoviem vám jeden príbeh. Príbeh o pastierovi a jeho ovečkách. Tento pastier mal veľmi dobré srdce a o svoje ovečky sa staral s láskou a trpezlivosťou. Každý deň ich vyviedol na nádherné zelené lúky, aby sa napásli, ale vždy sa vopred uistil, že sú v bezpečí. Mal 100 ovečiek a každú jednu mal veľmi rád. Dobrý večer. Dobrý večer, moje milé ovečky. Už je večer, čas na spánok. Musím si vás počítať, aby som sa uistil, že budete v bezpečnom košiari. Pastier veľmi starostlivý. Každý večer, keď slnko zapadlo, vždy spočítal svoje ovečky, aby sa mu žiadna nestratila. Nikdy nezabudol na žiadnu z nich. Ovečky mu dôverovali, pretože vedeli, že ich chráni. A keď ich mal všetky pohromade, mohol ísť spokojne spať. Mám všetko. Ráno, keď vyšlo slniečko a lúky sa rozžiarili, ovečky začali vyliezať von z košiara, aby sa pásli na čerstvej trávičke. A pastier, ako každý deň, z diaľky ich pozoroval a dával pozor, aby sa ani jednej ovečke nič nestalo. Moje milé ovečky, dávajte pozor na nebezpečnú cestu. Barborka, drž sa na bezpečnej ceste. Nezosvádzaj z cesty. Barborka bola malá a hravá ovečka, ktorá často neposlúchala pastierové príkazy. Tomu bolo aj dnes. Poskakovala po ceste a úplne zabudla na jeho varovanie. Ovečky, dávajte pozor na korítko, aby ste ho neprevedli. Každá mala čo jesť. Barborka, dávaj pozor. Barborka bola tak zaneprázdnená svojimi hrami, že nevenovala pozornosť tomu, čo robí. Prevedla korítko a všetka slama sa rozsypala. Moje milé ovečky, nezabudajte, musíte sa držať pokope, aby vás nezušal rozostrašný hluk. Zapadlo slniečko a tak, ako každý večer, začal pastier počítať svoje ovečky. Poďte ovečky, už je večer, naspäť do košiara. Deväťdesiatšesť, 97, 98, 99. Počkaj, jedna chýba. Je to Barborka. Moje milé ovečky, zostaňte tu. Barborka sa musela určite niekde zatúlať. Musím ju nájsť.
hľadať svoju stratenú ovečku. Prešiel cez lúky, kopce, ba aj vysokú trávu, ale nikde ju nemohol nájsť. Ovečka Barborka, ktorá si myslela, že sa jej nemôže vystať, sa zatúlala do lesa. A teraz ťa zjem. Pastier hľadal a hľadal, až zrazu začul z diaľky tiché stony. Pomaly ich nasledoval, až našiel jamu a v nej... Barborka, Barborka, tu si, ja si veľmi rád. Poď, zajdem ti domov. Pastier bol veľmi šťastný, že našiel svoju stratenú ovečku. Vzal ju domov, ošetril jej boľavé nožičky. Dali ju a prikryli dekou, aby si oddychla. Prepáč, pastier, nehnevaj sa, už to nikdy neurobím. Barborka, Barborka, ja ťa mám tak rád, ja sa nehnevam, hlavné je, že si naspäť doma. Pastier sa na ovečku nehneval, ani jej nič nevyčítal. Bol len rád, že sa vrátila domov. A tak je to aj s nami. Náš nebeský Otec nás má tak veľmi rád, že aj keď sa občas zatúlame, vždy nás ide hľadať. A keď nás nájde, nehnevá sa na nás, len nás objíma svojou nekonečnou láskou. Veď predsa každý z nás je jeho milovanou ovečkou. Dnes je tento príbeh venovaný niekomu veľmi špeciálne. Nášmu pastierovi, pánu farárovi Miškovi, ktorý sa o nás stará s rovnakou láskou, ako sa pastier stará o svoje ovečky. Milý pán farár, príjmite prosím tento príbeh ako darček vašim narodeninám. Chceli by sme vám zo srdca poďakovať za to, že nás vedete a pomáhate nám nájsť správnu cestu, podobne ako dobrý pastier ovečky príbeh.
Drahý pán farár, Miško, hneď je výnimočný deň, keď po 40 rokoch života. Sme radi, že tento sviatok môžeme prežívať spolu s tebou v našej farnosti, ktorej už celý jeden rok, 7 dní, 18 hodín a 50 minút, na svoje kňazské povolanie. Ďakujeme Pánu Bohu za dar tvojho života a za dar tvojho kňazstva. Ďakujeme za tvoje kňazské ústa, ktoré nám ohlasujú Božie slovo a zároveň nás volajú po mene ako dobrý pastier svoju stratenú ovečku. Ústa, ktoré majú láskavé a príveľké slovo pre každého jedného z nás. Za tvoj zmysel pre humor, ktorý vieš vždy potešiť, a za tvoj žiarivý smiech. Ďakujeme za tvoje kňazské ruky, ktoré sa dotýkajú Ježišovho najsvätejšieho tela, že aj nás sú ochotné pomôcť a objať, a tie zveľavujú, starajú sa o kostol, farskú budovu, záhradu, ovečky a neviem na záhrade. Ďakujeme za tvoje kňazské srdce, ktoré nás prijalo a dvíha a uznerňuje naše srdcia k našej moci. Zároveň pomáha budovať a upevňovať dobre vzájomné vzťahy medzi nami všetkými. Ďakujeme za tvoju vôľu a ochotu rozvíjať naše farské spoločenstvo. Za to, že s nami sa pravidelne ozýva detský žiaľok a spev. Za to, že sa lavice nášho starobudného kostola začali naplňať mládežou, mladými rodinami s deťmi a za tvoju kňazskú službu pre našu farnosť. Drahý pán farár, všetkých dní a rokov ti želáme a vyprosujeme, aby sa tvoje srdce čoraz viac podobalo najsvätejšiemu Ježišovmu srdci. Nech ťa na tvojej kňazskej ceste žehná Pán, vedie Duch Svätý a ochraňuje Panna Mária. Ďakujem veľké. Jožko. Fúrik, treba. Ďakujem veľmi pekne. Môžeš mi chytiť? Pardon. No. Takýto darček som asi ešte nikdy nedostal na národky. Totižto mne sa vždy väčšinou darilo dobre udržať v tajnosti národky.
V Sučanoch sa mi to nepodarilo hneď prvý rok. A bola sranda, že niekedy zistili až po mojich národkách, že som mal národky, hej, ale tu ste to nejak vystolkovali. A fakt, som bez slov, lebo dostal som od vás krásny darček, deti. Ja som nechápal, že keď prišiel Jurko za mňou, ja som si myslel, že sa moja ovečka vyborala nejaká zo plôdku. Ale potom som zrazu videl ďalšie ovečky a ďakujem za fantastickú scénku. Ďakujem za vás všetkých. A presne som tak spomínal 36., čo bolo pondelok minulý, ako som tu prišiel okolo 9. večer. To bolo, že tak nejak to bolo okolo 9. sa mi zdá. Ako som to Peťo vypočítal. Hej, a už je to rok, vidíte. A teším sa, že tu s vami môžem byť ešte aj ďalší. A do dôchodku. Dúfam, že nie invalidného. A fakt ďakujem za vás, za každého jedného z vás, lebo viete, farnosť to je rodina vlastne. A teším sa týmto našim vzťahom. Teším sa, že ste tu aj dnes večer prišli, že prišlo vás tu toľko a vážim si a cením každého jedného z vás. Takže veľká vďaka ešte raz a chcem povedať, že všetci ste pozvaní na faru teraz, dobre? A nie je to zdvorilostné pozvanie, ale je to naozaj srdečné pozvanie a rád s vami strávim čas a ďakujem ešte raz za všetko, fakt. Budem to ešte dlho rozdýchávať. Viete, ja som si myslel, že som dostal dneska najkrajší darček, lebo pokazil sa mi zámok na dverách, na aute. A pol dňa som ho zháňal, nakoniec som ho zohnal v Kráľovanoch. Som ho namontoval, reku paráda, darček, super. Ten chlapík sa mne nič ani nechcel. No a toto je to najkrajšie, čo som kedy dostal na narodeniny, takže ďakujem veľmi pekne, fakt, decka. Ďakujem. Aj za všetko, za to. Ďakujem. Ďakujem a pozývam na faru, dobre? Vidíme sa.